Ostrokyslú polievku buď miluješ, alebo nenávidíš a ja som ten typ človeka, ktorý ju miluje. Tak vám dnes ukážem, ako ju pripravujem. Poďte sa pozrieť. Začíname vývarom, to znamená 2 kusy zázvoru, jarná cibulka, keď nemáš, postačí aj obyčajná cibula a pridávam mäso. V mojom prípade sú to kuracie prsia nakrájané na také menšie kusy a jedno kuracie vykostené stehno. Počas varenia vývaru odoberám tieto šuminy, keď je vývar uvarený, tak si mäso oddelím od vývaru tým, že to prelejem. Mäso si natrhám na menšie kúsky a pokračujeme ďalej. V hrnci mám rozhoriatý olej, do ktorého pridávam kúsok masla. A toto je čínska mrazená zmes z Lidla. Už tam je judášové ucho. Zeleninu osmažím na masle a pridávam nakrájané šampióny. Ďalej pridávam extra bonus judášové ucho, ktoré majú teraz v Lidli v akcii v azijskom týždni za 90 centov, 2 lyžice sojovej omáčky a asi 200 ml pasírovaných rajčín. Môže sa to nahradiť 2 lyžicami pretlaku. Všetko to spolu premiešam, podusím a vrátim naspäť to natrhané mäso. Zalejem vývarom, prikriem a nechám variť od bodu varu asi 20 minút. Tuto som si rozmiešal 3 vajíčka, ktoré už vylievam do hotovej polievky a polievku nám treba ešte ochutiť. To znamená sol, ocot a čili. Toto si musíte každý podľa svojej chuti. Ja mám rád, keď je polievka trošku kyslejšia a aj ostrejšia. Nakoniec polievku zahustíme. Ja som použil kukuričný škrob, ktorý som rozmiešal vo vode a pridal do polievky. Tiež každý podľa toho, ako to máte radi husté. Výsledok je takýto, takže si to idem naservírovať. Polievka je veľmi jednoduchá a rýchla. Ďakujem za like.